Povieme vám 5 dôvodov, prečo je táto ponuka lepšia ako iné. Vďaka solárnym panelom a tepelnému čerpadlu ušetríte až 2000 eur ročne, napríklad na dovolenku. Byty si viete kúpiť v stave holobyt, alebo vám ich dokončíme na kľúč. Predprípravu na klimatizáciu, žalúzie a jedno parkovacie miesto máte v cene. Každý byt má minimálne jednu veľkú terasu, kde sa môžete napríklad aj opaľovať. Vďaka terasám a komunitnému bývaniu v uzatvorenom komplexe sa budete cítiť ako v dome, ale bez starostí. Ak nechcete bývať v betónovej džungli, Ale vychutnávať si pekné výhľady a prírodu, Kendice Park je tá správna voľba.